Jedným z najútočnejších prístrojov pre každého, kto sa chce aj na hobby úrovni venovať elektronike, je generátor frekvenčného priebehu, či už sinusového, trojuholníkového alebo obdĺžnikového. Predstavíme takéto zaujímavé riešenie, ktoré je k dispozícii formou stavebnice. Je založené na integrovanom obvode XR2206 a obsahuje niekoľko málo pasívnych prvkov, ako sú rezistory, kondenzátory a ovládacie prvky. Zostavenie tejto stavebnice je pomerne jednoduché a stavebnica je cenovo veľmi dostupná, stojí 8 eur. No a v podstate pre začínajúceho elektronika nahradí takýto generátor, ktorý už stojí okolo 150 eur. Samozrejme, je to len pomôcka pre začiatok, keď budete chcieť ladiť alebo opravovať nejaké zosilňovače, obvody, ale aj generovať obdĺžnikový signál pre rôzne mikroprocesorové zariadenia. Takže tu je v podstate obsah tejto stavebnice, sú tam rezistory, kondenzátory, potenciometre a prepojky, no a samozrejme plošný spoj a konektory. Tu je pohľad na hornú stranu plošného spoja, čiže na stranu súčiastok. Je veľmi dobre značený, takže obsadzovanie súčiastkami nebude robiť problémy. Tu je pohľad zo spodu, čiže na stranu spojov, kde budete vlastne tie súčiastky spajkovať. Poradie osadzovania je spravidla podľa výšky. Najskôr sa osadzujú najnižšie súčiastky, čiže v našom prípade rezistory. Rezistory, hodnota rezistorov sa označuje farebne, avšak vyznať sa v týchto kódoch, hlavne keď tie farby nie sú príliš výrazné, ako tu vidíte napríklad na modrom podklade, nie je to ľahké rozlíšiť, tak preto odporúčam každý rezistor odmerať nejakým jednoduchým meracím prístrojom. Ja to meriam tak, že vlastne chytím jeden koniec do ruky a na druhý voľný koniec priložím hrot, tým pádom sa vlastne odpor mojich prstov a ruky nepripočíta k odporu, takže meranie je pomerne presné. Toto je rezistor s odporom 1 kOhm, takže nasuniem všetky rezistory odmerané na patričné pozície podľa dokumentácie a podľa značenia na plošnom spoji. No a potrebujem ich zaspajkovať. Ja používam síce takúto kombinovanú spajkovaciu stanicu so zdrojom a teplým vzduchom, tá stojí okolo 80 eur. Avšak rovnako dobrú službu vám urobí akákoľvek spajkovačka, napríklad takáto lacná digitálna spajkovacia stanica z Lidla. Takže postupne cínom, v ktorom je vo vnútri tavidlo, najčastejšie kolofónia, postupne prispajkujem všetky vývody rezistorov. Osadzuje sa to podľa výšky, pretože teraz vidíte, že vlastne ten plošný spoj mi leží na podložke tými rezistormi. A keby tam bola nejaká väčšia súčiastka, tak by to mi tie rezistory sa posúvali. Následne odcvakám klieštičkami vývody. Po prispajkovaní každej skupiny súčiastok odporúčam skontrolovať spoje, či tam nevznikol náhodou nejaký studený spoj, či všetky spoje sú dobre zaliaté. Tu na to vidno, keďže otvory sú troška väčšie, že ten cín zatiekol aj na druhú stranu, takže všetky rezistory sú spoľahlivo prispajkované. Pokračujem ďalšou súčiastkou podľa výšky. V tomto prípade je to petica pre integrovaný obvod a jumpery, čiže prepojky. Čiže znova založím peticu, ohnem jeden vývod, aby sa mi vlastne to neposúvalo a prispajkujem. Vidíte, že to nie je moc stabilné. Mohol by som použiť zveráčik, ale na takúto jednoduchú úlohu to netreba. Teraz idem prispajkovať keramické kondenzátory. Vidíte tam značenie, napríklad tento kondenzátor, ktorý na okraji má hodnotu 105. Tu je vlastne kód, čiže je to vlastne v pikofaradoch, prvé dve číslice a tretia číslica je násobiteľ. Elektrolytické kondenzátory sa označujú hodnotou, tuto vidno 10 mikrofaradov na 25 V, no a kratší vývod, ktorý aj takto označený, je mínus, dlhší vývod je plus, u elektrolytických kondenzátorov je dôležitá polarita, čiže tu nám mám osadené už aj potenciometre.
Hodnota potenciometrov sa udáva takýmto spôsobom, čiže 5 x 10 na tretiu to je 50 kOhmov. Tento je 1 x 10 na štvrtú, čiže 100 kOhmov. Takže prispajkujem všetky tri potenciometre, majú rôzne hodnoty, takže tiež dávam pozor, aby som ich nezamenil. No a tu mám integrovaný obvod XR2206, ktorý potom vlastne nakoniec, keď je všetko v poriadku, zasuniem do petice a tým pádom mám vlastne všetko osadené a môžem to vyskúšať. Sú tam prepojky na prepájanie, teda na prepínanie tvaru signálu a frekvencie. No a sú tam tri potenciometre. Prvý reguluje amplitúdu, druhý jemnú frekvenciu a tretí v podstate frekvenciu na hrubo. No a na výstupe mám vlastne zem, potom tam mám obdĺžnikový signál v strede a sinusový alebo trojuholníkový signál na okraji. Tu som to troška takto naklonil, aby bolo vidno tie popisy na tom plexiskle, čiže tam sú vlastne frekvenčné rozsahy, ktoré pomocou tých zelených prepojok prepínam a hore je prepínač trojuholník sinus, takže ako som už hovoril, prvým potenciometrom vlastne mením amplitúdu a druhým mením frekvenciu jemne a tretím potenciometrom mením frekvenciu na hrubo. Tu na to takto skontrolujem na takomto jednoduchom osciloskope. Aj osciloskop je veľmi dôležitý pre každého kutila, takže v budúcom videu si ukážeme túto jednoduchú a lacnú stavebnicu. No a idem ešte v podstate vyskúšať prepínanie priebehu, čiže v strede je obdĺžnikový signál, tu na je sinusovka na okraji a keď prehodím ten jumper, tak mám trojuholníkový priebeh, takže takto som vyskúšal, že všetky funkcie generátora mi fungujú. No a ako som už spomínal, v budúcom pokračovaní ukážem stavebnicu osciloskopu. Tiež tam už je viacej súčiastok, menšie rezistory. Našťastie na tejto stavebnici sú súčiastky, ktoré sú pre plošnú montáž, čiže tri integrované obvody a jemné rezistory už prispajkované, takže budete spajkovať len konvenčné súčiastky. Samozrejme, takéto jednoduché generátory a osciloskopy nenahradia také prístroje už pre pokročilejších amatérov a profesionálov, ale pre začiatok stačia. No a keď vás to začne baviť, tak potom zvážite, či je vhodné investovať do kvalitnejšieho prístroja.